Houston, máme problém. Ak sme od nového roka čakali, že budú lacnejšie potraviny, nedočkali sme sa. Za to však vidíme mentálny kolaps premiéra v priamom prenose. Vyhlasuje totiž, že za protestami proti jeho krokom zbližovania sa s ruským agresorom stoja gruzínske národné légie. Čakal som, že za protestami bude zodpovedný priamo Zelenský. Pán premiér, zbytočne si vymýšľate zložité konštrukty. Aby sa nezabudlo, na protestoch sa zúčastnil aj verejný ochranca práv, ktorý konštatoval súlad so zákonom. Faktom je, že na protestoch sa po celom Slovensku zúčastnilo približne 100 000 obyvateľov. Nás nik nezvážal autobusmi, tak ako na smerácké protesty. Na tomto proteste nik nenadával prezidentovi, tak ako nadávali poslanci Smeru prezidentke Čaputovej. A to je to, čo nás dostalo do ulic. Pán premiér, odporúčam vám vyhľadať odbornú pomoc, pretože váš hnev vám zatienil úsudok. Je to už skoro 800 psychológov a psychiatrov, ktorí vám adresovali otvorený list. Pán premiér, odporúčam vám, prečítajte si ho a príjmite ponúkanú pomoc.